Kto nepozná minulosť, nepochopí budúcnosť. Aj tento výrok rezonuje u učiteľov z 5 martinských škôl a ich šikovných žiakov, ktorí sa zapojili do okresnej vedomostnej súťaže s názvom Medzníky druhej svetovej vojny, ktorú organizuje Slovenský zväz protifašistických bojovníkov. Ma akorát troška mrzí, že nemáme zapojených toľko škôl, ako sme mali predtým. Predtým sme mali tak tých 10, 80 škôl a je 20 detí. Každá škola môže mať 4 účastníkov. Samozrejme, dneska je už tretia, pomaly štvrtá generácia a je, pre mnohých z nich je to už ďaleká minulosť. Je správne pripomínať si, aby nezabudli ani títo naši mladí vnúci a deti na tie udalosti, ktoré sa tu odohrali. Je to dôležité našej Slovenskej republiky a treba si o tom porozprávať aj súťažiť. Myslím, že je to dosť dôležitá súčasť našej histórie a je dôležité sa o toto odvetie zaujímať a v škole nás to tiež zaujalo, tak sme prišli aj sem. Zaujíma ťa to obdobie tej druhej svetovej vojny? Celkom aj jedno zo zaujímavejších učiv dejepisu. Prečo ťa to zaujíma? Je tam dosť to vplyvnilo to, ako žijeme teraz. Mňa zaujal hlavne ten Hitler a možno to Nemecko, ako išlo, ako útočilo na tie ďalšie krajiny. Súťaž sa počas pandémie nekonala, no tento rok, kedy uplynie 80 rokov od vypuknutia Slovenského národného povstania a kedy sme si pripomenuli 79. výročie od ukončenia druhej svetovej vojny, pokračuje opäť. Otázky v teste preverili vedomosti žiakov z novodobých dejín. Toto všetko sa točí okolo druhej svetovej vojny, vzniku z vojny, ako začala, počiatku, ako boli celé tie následujúce udalosti publikované, ako sa odohrali. Tam bude otázka aj, ako sa povie, SMP, Karpatsko-Dukelskej operácie, takže oni to všetko majú zapracované v tých otázkach. Učili sme sa, myslím, že sme dostatočne pripravení. Dúfam, že dáme aspoň na nejaké druhé miesto. Tak pozrel som si nejaké videá a nejako neočakávam nič, som zvedavý, čo príde. Tieto deti, ako sa do toho dostávajú, ako sa im to vysvetľuje, reprodukuje, tak potom sa u nich prebudí ten záujem a oni potom už sami od seba začínajú sa viacej o to zaujímať. V Lani sa mi podarilo zorganizovať takú veľkú besedu s priamým účastníkom pánom Vladimírom Strmeňom, kde sme mali vyše 260 žiakov, čo bola akože veľmi krásna účasť. Najviac správnych odpovedí napísali deti z dvoch základných škôl, a to Dolinského a Aurela Stodolu. Na druhom mieste sa umiestnili žiaci zo základnej školy v Sučanoch a na tretej priečke skončila spojená škola v Martine. Víťazi postupujú na celoslovenské kolo, ktoré sa bude konať v júni pravdepodobne v Banskej Bystrici. Cieľom súťaže je budovať úctu mladej generácie voči obetiam fašizmu a druhej svetovej vojny. V podstate nám ide o to, aby sme prebudili aj vo vedomí týchto ľudí a tých mladých ľudí určité tie myšlienky, že tomu treba v každom prípade zabrániť. Ako sa hovorí, kto nepozná svoju minulosť, tak ho môže zažiť znova. Takže si myslím, že je dosť dôležité